Ahojte, dlho som nedával žiadne video a teraz asi až moc dlho. Nebol čas ani kedy, ale ani nemám nič nové. Tento vagón mám zatiaľ v takomto stave. Zatiaľ bez podvozkov. A čo sa týka toho povolovania alebo tej železnici, čo plánujem, tak mi slúbil pán Aleš Bílek v Černohorskej železnici, že mi s tým pomôže, že zistí všetky okolnosti, čo k tomu treba a pomôže mi s tým, ako to dostať na papiere, tak snáď sa to pohne a čo chvíľa môžeme začať stavať trať už v dedine. Dotedy možno, že dokončím aj tento vagón, podvozky. Tak toto je vnútri. Spravil som takto dvere na otváranie, aby sa dalo nastupovať. Lebo v podstate aj takto budem používať ako osobný vagón. Dá sem drevenú podlahu a lavice, lebo nákladný mi zatiaľ zbytočný. Taký otvorený na leto. Tak takto zatiaľ vyzerá moja železnica. Cez leto tu bolo dosť návštevníkov aj z detského táboru. Ľuďom sa ľúbilo, tak dúfam, že keď to bude v obci, bude to, si myslím, určite lepšie, hlavne s dlhšou traťou. Tak dúfam, že Černohorská železnica nám pomôže dostať to na papier a sprevádzkovať to. Ešte jeden takýto záber na celú súpravu. To je zatiaľ všetko. Ďakujem, ahojte.